Milí bratia, milé sestry, na úvod tejto kázne chcem povedať také priznanie svoje. Sú rána, keď stanem a moja prvá myšlienka, ktorú mám vo svojej hlave, je otázka, ako zvládnem tento deň, ktorý mám pred sebou. A hlavou mi prejde celý môj kalendár, celý ten zoznam vecí, ktoré ma čakajú. Premýšľam o tom, koľko vecí mám spraviť, koľko rozhodnutí dôležitých ma dnes čaká, koľko ľuďom by som tak rád pomohol, poradil, ale viem už dopredu, že nemám na to schopnosti, ani silu, ani tú múdrosť. A veľmi často sa stáva, že svoj deň začína s ťaživým pocitom, že tieto veci jednoducho nezvládam, že som slabý a že na to nestačím. A to všetko napriek tomu, že veľmi dobre viem, že Pán Boh vládne nad všetkým. Vedel by som ocitovať veľa veršíkov, ktoré hovoria o tom, ako sa máme spoľahnúť na Pána Boha. Ale hoci to čítam 100-krát, počúvam to 100-krát, mnohokrát na to jednoducho akoby zabudnem. Zabudnem, že Pán Boh je nad všetkým v mojom živote. A ja si dnes dovolím povedať, že nie som to asi len ja, ktorý prežívam takéto veci. Že aj medzi nami sa nájdú ľudia, ktorí vyznávame vo všeobecnej viere kresťanskej, že veríme v Syna, ktorý sedí po pravici Božej, kde má všetku moc, slávu a tak ďalej. A napriek tomu všetkému na to zabúdame. A ja chcem dnes povedať, že nestrácame tým vieru, nestrácame spasenie, ale cítime tú slabosť vo veciach nášho života, ktorý prežívame. A tak sa veľmi ľahko môže stať, že zrazu žijeme na tomto svete tak, ako by všetko v našom živote záležalo iba od našej snahy, od mojich schopností, od vecí, ktoré ja zvládnem, ja dokážem udržať vo svojich rukách. A ja som preto dnes, keď je sviatok vstúpenia Pána Ježiša na nebesá, kedy vstúpil na pravicu Božiu, ako vyznávame a hovoríme, vybral slova, ktoré nás majú povzbudiť, ktoré majú otvoriť oči, aby sme videli, kam Pán Ježiš išiel a čo to znamená pre nás. Môžeme teraz stať z ústy Božiemu slovu a vybral som dnes 2 texty. Prvý je napísaný v Skutkoch apoštolov a tam v 1. kapitole čítame toto. A keď to Ježiš povedal, pred ich očami vzniesol sa a oblak im ho vzal spred očí. A ako tak úprne hľadeli do neba, keď odchádzali, aj hľad 2 muži v bielom rúchu postavili sa vedľa nich a hovorili: Muži galilejskí, čo stojíte a hľadíte do neba? A druhý je z listu Efeským a tam v 1. kapitole čítame toto. Apoštol Pavel hovorí: Túto moc dokázal na Kristovi, keď ho vzkriesol z mŕtvych a posadil si ho po pravici v nebesiach. Nad všetky kniežatstvá, mocnosti, moci, pánstvo. Nad každé meno menované na tomto a nielen v tomto, ale aj v budúcom veku. A všetko mu podal pod nohy. A urobil ho hlavou nad všetkým v cirkvi, ktorá je jeho telom, plnosťou toho, ktorý naplňuje všetko a vo všetkých. Amen, to je Božie slovo. Skloňme sa teraz ku krátkej modlitbe a prosme o Ducha Svätého je dar. Pane, prosíme ťa, požehnaj nám Tvoje slovo. Požehnaj Tvoju pravdu, nech sa stane súčasťou nášho života. Príď, Duch Svätý, prosím. A Ty vzkriesť naše srdcia, Ty otvor naše oči, aby sme videli Krista, takého, aký naozaj je. Amen. Tie 2 texty, ktoré som čítal, patria neodlučne k sebe. Jeden hovorí, že čo sa stalo, ako sa to stalo, a druhý hovorí, že prečo sa to stalo a ako na to máme my dnes pozerať. Viete, keď čítame o tom, že Ježiš vystúpil na nebesá, a keď sa o tom napríklad učíme v škole, tak mnoho ľudí, ale aj deti povedia, že si predstavujú niečo ako výťah do neba. Deti povedia, že to ako raketa, ktorá vyniesla Pána Ježiša kamsi na obežnú dráhu a on sa pozerá na celú tú zem a tak ďalej. Sú rôzne predstavy, ale nie je to správne. My sme čítali, že odišiel na oblaku. Oblak im ho vzal spred očí. A potrebujem vedieť, že oblak v Biblii to nie je meteorologický pojem, nejaký kumulus, nejaká skrumáš nejakých tých mäkkých, vatových, takých nejakých vankušikov, ale že oblak v Božom slove, keď o ňom hovorí Biblia, to je znamenie Božej blízkosti a Božej prítomnosti. Stará zmluva používa výraz šekina.
To bola Božia sláva, ktorá je napísané v Starej zmluve, že viedla izraelský národ a že Boh išiel pred nimi vo svojej sláve ako ohnivý stĺp. To bola tá Božia sláva. Oblak, tá šekina naplňal Šalamúnov chrám, takže nemohli do ňoho vojsť kňazi, pretože bol plný Božej slávy. Niečo, čo si my nevieme vôbec predstaviť. A tá istá sláva, ten istý oblak zahalil Ježiša pri premenení na vrchu, ten príbeh poznáme. To všetko bola Božia sláva. Oblak, ktorý dnes čítam, ako vzal Krista im spred očí a vyniesol ho do výšiny. A tak vidíme, že Kristus neodišiel do vesmíru, alebo vzatý do Božej slávy. A ja viem, že to sú pre nás abstraktné veci, ktoré si nevieme predstaviť, že ako to tak vôbec môže fungovať, ale Božie slovo nás učí jednu vec. Ver tomu, čo ti hovorí Božie slovo. Nepremýšľaj úplne nad všetkým, ako to všetko je, ale ver jednej veci, že Boh prijal Krista do Božej slávy a to je úplne iná vec, ako keby Pán Ježiš bol v nejakom vesmíre, niekde nad zemou alebo kdekoľvek inde. Keby sme sa pozreli do Starej zmluvy, prorok Daniel už 500 rokov pred touto udalosťou, približne 500 rokov pred touto udalosťou, videl tento údaj, alebo túto udalosť a je napísané v 7. kapitole toto. V nočných videniach som videl, že na nebeských oblákoch prichádzal niekto ako syn človeka a dostal sa k vekom starému a priviedli ho pred neho. A dostal moc, slávu i kráľovstvo, aby mu slúžili všetci ľudia, národy a národnosti. A jeho vláda je večná, vláda sa nepominie, jeho kráľovstvo nezanikne. Takto to videl Daniel vo svojom proroctve. A tak syn človeka odchádza k otcovi, neodchádza od nás, lebo my to tak vnímame, že on nás opustil. A ja si viem predstaviť učeníkov, ktorí boli s Pánom Ježišom 3 roky, potom ho zabili, oni sa rozprchli, boli smutní, potom Pán Ježiš bol skriesený, bol s nimi 40 dní a znova odchádzal. Rozumieme tomu pohybu ich srdca, ako to bolo neisté pre nich. Mali pocit, že aj teraz ich opúšťa, ale on neodchádzal, on odchádzal naozaj do trónnej miestnosti, kde sedí po pravici svojho nebeského Otca. A ja chcem dnes povedať nám, bratia a sestry, na našu vlastnú hanbu, na moju vlastnú, na našu hanbu, že ako kresťania vieme o jednej veci. Vieme, že Pán Ježiš má moc. Má svoj trón a má moc nad všetkým. Vládne svojím svätým duchom a má moc na tomto svete, nad každým jedným dňom, ktorý žijeme. Veríš tomu, brat, sestra? A ja tomu verím. A napriek tomu to tak vždycky v mojom živote nie je. Pretože častokrát žijeme, ako by sme nevedeli o tejto veci. Častokrát žijeme, ako by sme naozaj bojovali svoj osobný vlastný boj na tomto svete len sami, za seba. A to, že sme kresťania, že veríme iba taký prídavok k tomu nášmu boju, taká barlička. A máme obavy, že sme všetci sami na tomto svete na naše problémy. A dovolím si povedať, že často, a to je náš problém, môj tiež, si myslíme, že všetko na tomto svete závisí iba odo mňa. Každý môj boj. Starosť o deti, starosť o manžela, o manželku, starosť o to, s čím budem žiť, starosť o to, či budem zdravý, chorý, starosť o spoločnosť a ostatné veci. Myslíme si, že to záleží od našich správnych rozhodnutí v tom správnom čase, že to záleží od našich schopností a od toho, že proste ako to zvládneme. Máme to v sebe. A ja ti položím jednu otázku, brat, sestra. Čo myslíš, odkiaľ pochádza väčšina nášho strachu, ktorými sa trápime? Odkiaľ pochádza? A ja som prišiel na to, že pochádza z toho, že sme zabudli na to, čo to znamená mať kráľa, ktorý má moc nad všetkým. Že niekto má posledné slovo nad mojim trápením, chorobou, nespravodlivosťou, nad mojou slabosťou a vlastným hriechom, že je niekto, kto o tebe všetko vie, lebo žijeme, ako by nad našim životom nemal nikto posledné slovo. Či je to spoločnosť, alebo to je naša rodina, či sú to veci, ktoré nevieme zmeniť. Žijeme, ako by sme nemali nad sebou kráľa, ktorý o tebe všetko vie a má všetku moc. Pozrieme sa na mladých ľudí. Mladí ľudia žijú pod neustálým tlakom, že formovať svoju budúcnosť musia svojimi vlastnými rukami. Je to na nás, aký svet si urobíme, aké to bude. Musia si vybrať správnu školu, správnu kariéru, správnych priateľov a správne vzťahy, lebo inak ich život nebude dobrý. A keď sa niečo nevyvíja podľa ich plánu a očakávania, či už ich alebo spoločnosti, rodičov, tak vznikne panika, že čo som urobil zle. A vznikne depresia
ako by všetko závislo iba od nich. My dospelí, a to sme tu všetci, nesieme váhu tej zodpovednosti rozhodnutia za naše rodiny. Niekedy sa trápime aj pre deti, ktoré už majú svoje vlastné rodiny. Máme pocit, že máme stále nejakú zodpovednosť, nejakú váhu. A na hrudi máme niečo ťažké, niečo, čo ani psychológ nevie správne pomenovať, pretože vieme povedať, že to je pocit, som na všetko sám. Som na všetko sám. Ale sú to aj starší ľudia, ktorí videli ste v živote dosť vecí. Úspešných a neúspešných. A videli ste, ako sa veci vyvíjali, ako si ich plánovali a nevyšlo to úplne. A si kladiete otázku, má to cenu? Na čo som sa snažil alebo snažila? Záleží vôbec na mne? Na tom, ako žijem? Ako sa konám? Ako sa správam? A dovolím si povedať aj ešte ďalej, bratia a sestry, že nie je to iba vždy zabudnutie na to, že Boh je nad nami. Nie je to iba zabudnutie, že Pán Ježiš, hoci nie je tu, ale v nebi a má moc nad všetkým, dovolím si povedať, že je to rebélia v nás. Je to rebélia v nás, lebo my sami mnohokrát, a ja tiež, chceme sedieť na tróne vlastného života a povedať, ja to zvládnem, podľa mňa, lebo ja to chcem takto. Moje pravidlá, môj život. A toto je to, prečo veľmi často nevidíme Boha v našom živote. Lebo Boh povie, OK, v poriadku, rob si to svojím spôsobom, a my narazíme veľmi rýchlo na nos, pretože zistíme, že ak chceme sedieť na svojom tróne a mať kontrolu a chceme určovať budúcnosť nášho života, tak veľmi rýchlo náš život skončí. A veľmi rýchlo začneme ako kresťania volať, o Bože, kde si, my ťa nevidíme? Ale nie je to preto, že chceš riadiť svoj život sám. Toto nám Boh zjavuje. Drahý brat, sestra, hovorím to s plnou pokorou a v prvom rade sám sebe, keby som mal zrkadlo, tam nejaké máme vzadu na tých sklách, tak by som povedal, že prestan sa hrať na kráľa tvojho života, lebo ním nie si, ani ja. Nikto z nás na to nemáme. Viete, teoreticky veríme, že Kristus vládne, ale prakticky žijeme, ako by všetko záviselo odo mňa. Čo ja budem mať? A končí to tak, že sme vyčerpaní, že nás ovláda strach. A dovolím si povedať, že sa bojíme strachu. Bojíme sa, že príde niečo, čo v nás spôsobí, že sme si neistí sami sebou a my budeme sa báť ešte viac. Až posadnutý strachom, obavami, báť sa urobiť jeden krok vpred. Dúfam, že nás to úplne nezabilo tieto slova, ale Božie slovo hovorí, že zákon a náš hriech nás má zabiť. Aby mohol prísť Kristus, ktorý nás skriesi. A dnes preto hovoríme o nádeji, pretože Pavel hovorí do Efezu a modlí sa, hovorí, aby čitatelia dostali ducha múdrosti, zjavenia, aby poznali a videli, čo sa skutočne stalo, keď Ježiš odišiel do nebies. Boh skriesil Krista, posadil ho po svojej pravici nad každou zemskou mocou, vládou, nad každou silou, nad každým pánstvom, nad každé meno, proste nad všetkým. Tie slová, ktoré tam sú povedané, hovoria také historickým žargónom trošku, pánstvo a tak ďalej, ale my v tom môžeme vidieť tie tlaky spoločnosti, ktoré máme. Spoločnosť, to, čo si máme myslieť, čo sa očakáva, čo by sme mali, čo očakáva rodina alebo niekto iný. To je to pánstvo, ktoré tlačí na nás. Sociálne médiá, alebo spoločnosť, doba, alebo neviem, akokoľvek si to dnes môžeme nazvať, ale my čítame to, že Kristus sa posadil po pravici nebeského Otca. Tá pravica v starom svete, to nebol nejaký trón, nejaká stolička, nejaké konkrétne miesto, ale jednalo sa o to, že to znamenalo spoluvládu, autoritu, kráľovskú moc a silu nad vecami na tomto svete. V jednom texte, ktorý v Novej zmluve je to najcitovanejší verš zo starej zmluvy, zo žalmov, je to žalm 110 a hovorí toto. O Kristovi povedal, seď po mojej pravici, kým nepoložím tvojich nepriateľov za podnožku tvojich nôh. Drahý brat, sestra, ako veriaci človek, môžeš veriť, že v Kristovi sú položení tvoji nepriateľia pod tvoje nohy. Nie preto, že si dobrý, pretože Boh to robil skrze Pána Ježiša Krista. Si jeho syn a si jeho dcéra. Každá vec, ktorá v tvojom živote je ťažká, nemôže byť tak ťažká, na ktorú by Pán Boh nemal moc a nemal vplyv. Ak dnes to tak cíti, že to preto, že pozeráme príliš na svoje sily. A on povedal a hovorí nám, pozri sa na Boha, on je ten, ktorý sa o teba stará. Kristus neodišiel kam si na dôchodok, že proste už nič nerobí a tak ďalej. On neutiekol, on vystúpil na trón a z tohto trónu koná v našom živote. A viete, čo robí? List Rímskym hovorí,
prihovára sa za nás. Viete, čo to znamená, slovensky povedané, mať niekde tlačenku, mať kamaráta, mať tam známosť. Mám tam niekoho, mám tam dobrého priateľa. To znamená väčšinou, že tá cesta bude o niečo ľahšia. Možno niečo bude zdarma, niečo bude rýchlejšie vybavené, niečo a tak ďalej. Dosaďme si, čo chceme. A v Biblii sa píše, že sa prihovára za nás a vedie svoju cirkev, posiela svoj ducha. To znamená, že robí niečo ešte viac ako len známy. On sa prihovára za teba a prihovára sa za veci, o ktorých presne vie, čo prežívaš. Lebo je tvoj pán a tvoj spasiteľ. On nie je ten, ktorý sedí na tróne, ako bol kedysi trón krutého Cézara, ktorého zažil aj Pavol, keď písal tieto slova, ale je to trón Boha, ktorý o tebe vie a stará sa o teba. Nie je hodné toho, brat, sestra, aby si všimol veci, ktoré Boh pre teba spravil. My ľudia máme jednu chorobu, vidíme iba to, čo nemáme. To je také zvláštna očná choroba, neviem, či také niečo vôbec existuje, či to popísané nejako lekársky. Očná choroba, ktorá nám ukazuje iba to, čo nie je hotové. To, čo nemám. Alebo iná očná choroba, keď vidím, že čo má druhý, ale ja to nemám. Namiesto toho, aby sme mali oči zdravé, ktoré vidia Krista, ktorý je s nami, máme všetko od Neho. Aj na svojom mieste. Viete, keď je vláda, ktorá robí, čo má, keď vieme, že je človek na správnom mieste, tak sa nebojíme, lebo vieme, že on nás bude správnym spôsobom viesť. A Pán Ježiš je na správnom mieste, je na svojom mieste a bude viesť svoju cirkev tak, aby sme sa nestratili v tomto svete a hlavne, aby sme sa dívali na Neho a spoliehali sa na Neho, dôverovali Mu. Ján, ktorý hovorí vo videní, v zjavení hovorí toto. Uzrel som baránka, akoby zabitého, stojaceho uprostred trónu, zjavenie 5.6 hovorí. Brat, sestra, na tróne sedí baránok s jazvami. Pán Ježiš Kristus nie je už ukrižovaný s ranami, ale s jazvami, ktoré svedčia o tom, že zaplatil za naše hriechy. A to je ten, ktorý sa chvel v Getsemane, keď prosil, aby nemusel ísť na kríž a volal: Bože môj, prečo si ma opustil? Ktorý presne pozná tvoj pocit, keď sa cítiš opustený akýmkoľvek spôsobom, človekom alebo aj Bohom, ktorý vie, aké je to, keď ťa drví strach na konci tvojich síl a hovorí ti: neboj sa, lebo ja som na tróne, neboj sa, nie je taký človek, čo by bol nado mňa, neboj sa, není to na stále, ja som s tebou. I vtedy, keď trpíš, ja som s tebou. A práve preto sedí na tróne. Nezabudol na teba, nezabudol na to, čo prežil. Vie o tebe úplne všetko, v čomkoľvek sa nachádzaš. A to znamená, drahý brat, sestra, že keď zajtra ráno budeš stávať, a ja tiež, dúfam, keď budeš stávať a znova ťa zachvátia obavy, čo ťa čaká v ten deň, tak vieš, že on tam je s tebou a môžeš mu povedať: Pane, dávam ti celý môj život, celý deň do rúk. Prosím, dokáž svoj moc, že si na tom tróne v nebi. To neznamená vždy, že všetko vyjde, ako chceme, ale je s nami. Pomáha nám priniesť veci. Niekedy zmení nás, ale okolnosti nie, aby sme viac hľadali Jeho. I to sa môže stať. Je to ten, ktorý ti pomáha nie preto, že si silný, ani preto, že si to zaslúžiš, ale preto, že bol obetovaný namiesto teba. Ten, ktorý sedí v nebi po pravici Boha, pozná tvoju slabosť a vykúpil ťa. A preto učeníci, keď tam stali a dívali sa do neba, tak im povedali anjeli: čo hľadíte? Ten, ktorý bol vzatý, tak ako odišiel, tak sa aj vráti. To sme síce nečítali, ale čítali sme, že čo hľadíte. A ja tu chcem práve k tomuto povedať, ako by chceli nám povedať: nedívaj sa, čo je s Kristom, kam utiekol. Nepremýšľaj, čo vo vesmíre alebo kdekoľvek inde, to nie je pravda, ale začni žiť to. Začni žiť z toho, čo Pán Ježiš Kristus urobil, že je na tróne, ale sa nemusíš báť. To je naša nádej. Drahý brat, sestra, nikto ti nedá väčšiu nádej do ruky. My by sme to chceli mať niečo také hmatateľné. To ti nikto nedá. Ale on ti hovorí: ver mi, spoľahni sa na mňa, prihováram sa za teba. Nie iba občas, keď si to zaslúžiš, podľa nás. Ale teraz, chvíli, ktorú teraz žiješ v tvojom živote, Kristus o nej vie a prihovára sa za teba. Nie, aby sa tá chvíľa možno skončila, ale aby si v nej obstál a stretol sa s Kristom. Aby to malo hodnotu. Lebo je napísané: Kristus, ktorý umrel, ba i z mŕtvych stál, je po pravici a prihovára sa za nás. Znova list rímskym. A chcem ti dnes povedať, milý brat, sestra,
Kde nájdeš tohto Krista teda dnes? Nenájdeš ho ani v pocitoch, že dnes sa cíti dobre, tak Boh tu je. Tam on nie je. Nenájdeš ho ani v kontrole nad životom, ale nájdeš ho tam, kde sľúbil. V slove, v písme svetom, ktoré čítaš, lebo on tam je a hovorí cezeň. Nájdeš ho vo svojom vlastnom krste, kde Boh ti dal úplne všetko. Kde bolo vyslovené tvoje meno a Boh vyložil na stôl všetko požehnanie, s ktorým môžeš dnes žiť. Len to môžeš prijať. Vo Večeri Pánovej, kde je ti prítomný nie iba ako symbol, ako živý Pán. A z tohto máš žiť. Z tohto žijeme, lebo inak sa to nedá. Inak by sme sa len trápili v našich bolestiach. Toto je to, čo nám dáva pokoj, bratia a sestry, aj keď nerozumieme všetkým veciam v našom živote. Dáva nám to vedenie, keď nevieme, kam ideme. Dáva nám to silu ísť ďalej, aj keď nevládzeme. A dáva nám to vieru v prekážkach, lebo nie my sme silní. On je silný. A na ňo sa spoliehame. A preto môžeš s vierou čítať Božie slovo, Bibliu. Preto sa môžeš modliť, lebo vieš, že sa nemodlíš do prázdna. Ty sa modlíš Bohu, ktorý počúva. A ak si to nezažil, tak ja ti to želám, brat, sestra, aby si našiel tiché miesto a tam sa modlil a volal na Boha. Bože, ja chcem zažiť, chcem ťa počuť a vnímať, že ty si naozaj tu. A keď sa to stane v tvojom živote, tak povedz, áno, Pane, to patrí tebe. Nehľadajme cestičky, no mal som šťastie, okolnosti. Povedz, to tebe, Bože, ďakujem za to, čo sa stalo v mojom živote, lebo on to spravil. Keď teda zajtra ráno staneš a budeš mať ten pocit ťažkosti, to je lož. To už nepatrí tebe. Dá sa tomu ľahko uveriť, lebo diabol si robí svoju prácu. Ale pravda niekde úplne inde. Pravda je v tom, že ukrižovaný syn človeka bol uvedený na svoj trón po pravici Boha. A tam sa prihovára za teba. Za tvoju vieru a za tvoju silu. Jeho kráľovstvo nikdy nezanikne. Jeho sláva sa neskončí. A v Biblii je napísané slovo, ktoré mňa oslovil posledný týždeň. Kto verí, nebude zahambený. Ty nebudeš zahambený, brat, sestra. Keď sa stane vec, za ktorú si sa modlil a tvoja radosť vytriskne, tak ty povieš, nie som zahambený. Ja som sa modlil a to sa splnilo. A vtedy je dôvod naozaj na radosť. Trón teda nie je prázdny, na ktorý Kristus odišiel, ale nesedíš na ňom ty. Nesedíme na ňom ani ja. Sedí na ňom Pán Ježiš Kristus. A on pozná celú tvoju slabosť. Je s tebou. Amen. Skloňme sa ku modlitbe teraz a modlíme sa krátko za tieto veci. Nebeský náš Otec, my ti ďakujeme, že Pán Ježiš neutiekol, ani to, že nie sme sami, ale že odišiel, aby mohol prísť tvoj Svätý Duch. A on je už dnes tu. On nás obviňuje, on nám prehovára do srdca, on nás volá k tebe, on nám zjavuje teba, aký si Boh. A tak my ťa dnes, Pane, Duchu Boží, prosíme, aby si vzal naše obolené srdcia, našu sebaistotu. Aby si nám ukázal, kedy, ako dlho a ako silno sa držíme trónu v našom vlastnom živote, keď chceme rozhodovať. Odpusť nám to. Pane, zdávame sa veci, ktoré nevieme riadiť. Chceli by sme na to zvyknutí. Svet nás to učí. A my vieme, že správna cesta je vzdať sa a dať trón svojho srdca tebe. Pane, vieme, že sedíš na tróne v nebi a my ťa prosíme, seď i na tróne našich srdc. Aby sme mohli zažívať tú radosť vo všetkých veciach. Pane, modlíme sa proti každému strachu, ktorý teraz zviera kohokoľvek, ktorý tu dnes je, alebo počúva, či sa díva. Modlíme sa proti veciam, ktoré sú temné, ktoré sú až diabolské. Modlíme sa, aby tvoje svetlo to žiarilo, aby vyšla pravda najavo. Aby vyšlo najavo, že nebojeme svojou silou, ale v moci Svätého Ducha, v tebe, nebeský náš Pane. Modlíme sa, Pane, o toto pre seba i pre svoje rodiny. Modlíme sa, Pane, o pokoj pre náš zbor, pre našu krajinu. A vyznávame, Pane, že ty si naozaj odišiel do nebes. Sedíš po pravici, máš všetko vo svojich rukách. A tak, Pane, my ti veríme. I keď nevidíme, ale veríme, lebo ty si s nami, si dobrý Boh, Pane. A kto verí v teba, ten nebude zahambený.